vieš, ráno, zavčas ráno, zaklopal mi na dvera pavúk. Pavúk? Áno, pavúk. Nemyslíš vážne pavúk? Áno, a co chcel ako pavúk? A povedal mi, že mám ísť k nemu do roboty. Do roboty? Áno, do roboty mám ísť k nemu. K nemu do roboty ty? Áno, ja mám ísť. A povedal mi, že za stravu a dobrý plat mám variť, šiť aj tkať. Za stravu a dobrý plat máš mu variť, šiť aj tkať? Áno. Nemyslíš vážne, mužka moja? No. Pavúk, to je veľký šibal. On to nemyslí toto vážne, že by ti ešte zaplatil a stravu dal? Že? Pavúk? A ja som si tak myslela a potom som si išla pro radu. Záhradné rozprávkovo. Tak znel názov ďalšieho letného podujatia v rámci projektu Zážitková záhrada. Tentoraz si prišli na svoje najmä detičky, ktoré aj so svojimi rodinnými zástupcami zavítali do bylinkovej záhrady. Členovia občianskeho združenia Búda si pre nich pripravili divadelné predstavenie Chrobáčik, obrazovitej muške a namyslenom pavúkovi. Deti nielenže rozprávku pozorne sledovali, ale mohli si dokonca s postavičkami aj poriadne zacvičiť a zatancovať. Raz, dva, tri, spolu nohy spoj, ruky toč a počapa skoč, hlavou krúť ako polo, nakoniec hlasno zatlieť. Zatískame! A do kamery! Všetci úspev! Tak, najdôležitejší je práca s nožičkami. A ešte aj s ručičkami. Najprv. Hlavá nožička. Hlavá nožička. A ručka. A zadeček. Kde by som nebol zadeček? Rozprávka mala teda šťastný koniec, ale pre deti sa ešte toto príjemné sobotnejšie popoludne neskončilo. Čakali na nich tvorivé dielničky, kde mohli zapojiť svoju fantáziu a vyrobiť si niečo pekné pre seba alebo niekoho blízkeho.